V pondelok 26. júna sa v kine Mier žiaci gymnázia na Javorovej ulici lúčili so školským rokom netradičným spôsobom. My sme mali možnosť túto udalosť zdokumentovať a zúčastnení nám priblížili či už atmosféru alebo samotnú organizáciu podujatia. Bola to veľmi pestrá príprava, ale boli sme na to, tuším, takí 6 intenzívni ľudia, ktorí na tom pracovali a mali sme ochotných študentov, vďaka ktorým sme dokázali spraviť takúto skvelú akciu, ako sme spravili. O výhercoch v jednotlivých kategóriách hlasovali žiaci, ale aj učitelia a mali možnosť pomerne bohatého výberu. V kategórii máme oficiálnych 21, napríklad z tých študentských máme tam či najlepší športovec, inteligent, alebo dokonca aj postrach učiteľov. A postrachom učiteľov sa stáva Juraj Pavlík. No tak slovo povedali učitelia. Ja si to tak nemyslím, lebo ja sa správam slušne, ale tak asi to tak vidia oni, no. Pedagógovia samozrejme neostali v úzadí, ako to zaklincovala aj výherkyňa módnej ikony Javorky. Chcela by som len podotknúť, že na Javorke je možné všetko. Ja sama som toho dôkazov, že aj my v tejto vekovej a váhovej kategórii ešte vieme zamútiť ľudí. Cenu najväčšej sekery školy už po niekoľkýkrát obhájila pani učiteľka Cicmanová. Je to už moja 3. cena. Je to úžasné, že si držím svoj kredit a verím, že to tak ostane aj naďalej. A tak, ako bolo povedané, som prísna, áno, aj keď už nároky svoje zmierňujem, ale predsa len na svojom trvám. A čo na to hovorí vedenie školy, sme sa už opýtali pani riaditeľky. Je to aktivita, ktorá sa týka hlavne študentov, je zábavná, spája ako študentov, tak aj teda žiakov spolu s pedagogickým zborom. A tak ako ste povedali, nezapájajú sa učitelia a to som rada, že sa nezapájajú, že je to konečne nejaká akcia, na ktorej naozaj participujú len a len študenti. Tento ročník prekvapil divákov rovnako aj novou kategóriou a síce Sieňou slávy študentov, do ktorej sa čestne ako prvý zapísal bývalý, no v súčasnosti úspešný absolvent Javorky. Keď mi prišiel taký mail, že ste pozvaní aj vlastne po tých 8 rokoch, čo som už mimo školy, tak to bol veľmi príjemný pocit. Aj tým, že v podstate tí študenti sa obmenili už, že vlastne už tých mladších nepoznám. A aj napriek tomu to bol taký veľmi príjemný pocit, že vlastne na vás v tej škole myslia aj potom, ako ste vlastne odišli. Ako vlastne spomínate na Javorku samotnú? Jasné, ja na ňu spomínam veľmi dobre, aj často ju spomínam, možno, že aj to bol taký dôvod buď v nejakých rozhovoroch, alebo keď som v zahraničí, alebo podobne, tak keď sa pýtajú, ja som veľmi taký hrdý Javorčan, absolvent Javorky. Už teraz sa tešíme, čo si pre nás Javoráci pripravia na budúci rok, no predtým ich ešte samozrejme čakajú letné prázdniny.